Sobotnejším kolom basketbalovej extralíge mužov sa základná časť majstrovstiev dostalo do polovice súťaže. Naši basketbalisti na domácej palubovke hostili družstvo Spiskej Novej Vsi. Favoritom zápasu bolo jednoznačne domáce družstvo, lebo hostia sú beznádejne na poslednom mieste ligovej tabulky. Na prekvapenie však lepšie začali hostia a po dvoch minútach hry už viedli v pomere 10-2. Domáce družstvo sa však rýchlo zmobilizovalo a v 5. minúte už bol stav vyrovnaný. Na konci štvrtiny už komárňanskí basketbalisti viedli v pomere 28-14. V ďalšom priebehu hry už jednoznačne dominovala hra domáceho celku. V polčase viedli naši basketbalisti už skoro o 20 bodov a skóre v ich prospech neustále narastalo. 5 minút pred záverom zápasu bol stav už 85-60 a preto tréner Ron dal postupne možnosť zahrať si všetkým hráčom z lavičky. Fanúšikovia veľmi túžili po trojcifernom víťazstve, ale nakoniec aj im bolo vyhovené. Domáci basketbalisti vyhrali v pomere 100-70 a tak športové hale pripravili pre hráčov vďačné ovácie. V polovici základnej časti súťaže za družstvami Inter Bratislava a Nitra je naše družstvo na tretej priečke ligovej tabulky.